Čaute ľudia, som vám vravel, že natočím video, ale prestala ma chrbtica, tak mi neskladete. Áno, poďte. Teraz počím ja. Akože mám na loptu, hej? Pozerajte. Takáto krasavica, takáto krásna lopta. Viem trošičku kľúčky. Dal som, hej. Dobre. Pozerajte, hop. Mám tiež doma nasnežilo, tak napíšte mi do komentára, že či vám nasnežilo, alebo jak vám nenasnežilo. Dajte like. Ak vám nasnežilo, tak dajte odber. Dneska vám ukážem, aké viem aj nožničky. Učil som sa dneska nožnice, aj tyček sa učil. To dneska som sa učil. To som, keď si robil nožničky, tak som si narazil chrbát. Tak sa mi zdá. Ale teraz mi hovoril, som bol u doktora, mám polovičku zlomenú chrbticu. Mám takú trošku zlomenú chrbticu. Go. Tak bude 10 sérií, lebo ja môžem natočiť iba 10 minút. A dneska budem po 10 minút, to budem hodinu mať také videa po 10 minút. To bol tiež go teraz, hej? Ale premiestnil by som vás do iného kraja, viete? Tento snem dáme preč, viete? Tu nevidíte, ale aj dáme do kraja, hej? Dobre. Tak tu beriem vás. Budete sa? Teraz ste tu. Teraz sa vám asi bude zle pozerať. Viete čo? Ukáž. Aby ste to asi zle videli. Nie, to asi vás vrátim na to isté miesto. Tu vás dám. Hopa. Takto. Výborne. Tak ľudia, ideme ukázať nožničky. Ukážeme raz nožičky. Ukážem vám jeden triček. Že prijete. Robíte takto. Takto, pozrite. Ty sa otočíte. A takto si budete koničkovať. A vy si to prehodíte za seba a strelíte bombu. Pozerajte na mňa. Koničkujem, pozrite. Koničkujem, prehodím. Aj. Je to ťažké, dobre. Počkaj, ukážem. Koničkujete. Prehodíte. Prehodíte a bum, takú strelu, hej. Ja som to robil rukou, lebo mi to nešlo a ja vám to ukážem na koničkách. No, ťažké to je na koničkách. Vám poviem. Ťažké na koničkách. Ja vám ukážem. 1, 2, 3, 4. A taký môžete dať dolu. To je jedno. A to som iba tak ukázal. Teraz ukážem ten triček. Tak to prehodíte a bum. Viete? A to som zakopal. To som... A vám nemôže spadnúť na zem. Že takto koničkujete a nemôže vám spadnúť na zem. Musíte streliť, keď je v výške, hej? Takto si pozerajte. Takto a tak bum. Petardu. Hej? Dobre, a pozerajte. A teraz to robím. To je ťažké. Bum. Vidíte? Takú petardu. Teraz vás naučím nožničky. Budete to isté sa učím. Si takto si prehodíte a takto. Budete takto streľať. A naučíte sa to tak. Potom sa to naučíte takto. Budete takto streľať. Tento triček som vám ukázala teraz. Tak vy sa kvôli nemu
aj naučíte, že nožničky. Hej? Pozrite. Takto. Tak a buf. A vy ste už trošku naučení. A potom sa naučíte, vieš ako? Vidíte? Takto si ľahnete. Tak si ľahnete. A budete takto strieľať. Vidíte? Takto budete strieľať. Furt. To sa potom naučíte tak. Také nožničky. A potom prídete ako futbalisti. Poďme tu teraz. Ja som sa to tak naučil. No, aj netrafil som bránku. To je zle. Ale trochu to viete. A teraz vám ukážem ešte lepšie nožničky. Viete? Loptu. Vidíte loptu? Tak to koničkujete. A to ste neurobili nožničky, hej? To ste sa iba skúšali. Už sa tak budete skúšať. A vyjde vám toto. Hej? Zatiaľ toto budete vedieť. A keď to budete furt robiť, to čo som teraz urobil, keď to budete furt robiť, tak sa naučíte nožničky. Pozrite. Vidíte? Ale to som neurobil. To sa urobil, hej? Nepodarilo sa mi. Je to ťažké naučiť, ale vy sa to naučíte. To boli polonožničky. Hej? Bolo tu. A teraz vám naučiť, idem vás naučiť reálne nožničky. Skoro už je minúta. Zostalo nám 3 minúty. A bude koniec videa? A hneď natočím nové video, bro. No? A pozrite. Nevydarilo sa mi to. Bro, je to ťažké. Ja to tiež trochu neviem. Ja som sa to učil. A pozrite teraz. Tu. Vidíte? A to už bol skoro. Nemusíte dať gól. Vidíte? Ja som dal skoro gól. Zostáva nám skoro posledné 2 minúty. Tak pozerajte. Vidíte takto? A bum! Ale teraz som to nevydarilo. Vidíte? Opa. Bude to ťažké dosť. Jau! Je to ťažké. Už tu je ľad pre mňa. Dobre, ukazujem na to. Tak pozerajte. Hop. A... Hop. Oh. Nie. No nie. Sorry, že som to tak neurobil. Tak pozerajte. Hop. A skoro go. A to už boli nožničky. Viete o tom? To už asi budem končiť video. A v druhom videu vám to ešte ukážem. Nemám ešte minútu. Tak minúta. Tak poďte. Ticho. Viete? Zastavite si takto. A go. Nožničky sú robené. Famos. Tichučka. Vidíte? Tak zostáva nám 30 sekúnd. A porozprávam sa s vami, hej? Chcem sa s vami porozprávať, že kto si mi dal minus odber. Poď, prosím, sem 200 odberov a ukážem vám svoj celý deň Twitch. No ako stream nie je stream, ale že budem po 10 minút to robiť. A natáčam video po 10 minút a ukážem vám, čo robím za celý deň.
Dohodnuté? Dohodnuté. Čaute ľudia, už musím končiť. A teraz bude nový